A tak sa nám to začína. Toto Tak, je náš keď napúšťame vodu. Švagrík. Tak, švagrík. Hýbaj sem, hýbaj sem. Ako? Hýbaj mi povedať, za koľko ešte dáme. Za koľko? Ešte za 3 vypijeme a Za pôjdeme tri. domov. Dobre. Aspoň za 3. Nie. Ale už vy idete na dievča, tak... Za 3 ešte švagrík vypijeme. Zavol, teta Evka, nak ide von tá sestra moja. Ale nebudete mu tu... Keby bola doma, to je iné, ale ako to dievča... Ale auto máme, nebojte sa. Auto máme. Pôjdete do dní, tak už ak iba prišla, on poletí domov. No? Ale žiadne, ja... No, Jero. Vyťahni ho von, no čo? Ja kamerujem. Normálne. Nebudete. Ja ťa odveziem. Ale tak iba prišla. Poďte si No, choď pre ňu, normálne. Jero, slovo chlapa platí. Choď, normálne, ti tak nahajte tak. Počúvaj, Andrejko, ona iba prišla a už má letieť domov. Kazia na kúparský deň. Poďte potom, keď sa porozprávame, zahryznite si, pôjde domov, tak potom. Dobre, dobre. No, vedeš, iba prišla a ju budete oblievať, aby išla domov. No to znamená, že už musíte vidieť. Už ide pre ňu. No poďte obidvaja dnu. Nie! Treba ísť po ňu. Erik! Erik, chytaj ju. Nahajte, teta Evka. Erik, veď iba prišla. No, Nahajte si. Tak iba prišla. Naša Bystričanka. Bystričanka. Žiadne obutie, no. Ale už nebudú. Do tých bielých. Tak ju Luka Do tých oblieme. bielých nech sa obuje. Andrejko, veď iba prišla. Ja Tak príde, tak nagaj ho ty ide. Do tých bielých. Do tých bielých kamašlí. Maťka, daj si tú. Bubo, kameruj, Bubo. To už nemám. Rýchlo. Čo môže byť? Nie, Sprav taký interview. nespravím nič. Bože, Máťo. A čaká som ti až tak veľa nedal. Ako idem do Počkaj. babute? Posledné kvapky. Ja som povedal, že tak... Počkaj. No, nie. A kamerujem, ktorý sa to vidno dobre. Tak rámka.